Dobrý deň, moje meno je Dina Bernár. Som practitioner naturálnej medicíny, kvantovej medicíny, starej čínskej medicíny, akupunktúry, hypnózy, hypnoliečenia podľa Dolores Cannon, Brian Weiss a tak ďalej. Na Slovensku ponúkam kurzy pod menom Kvantová medicína, čo je vlastne súhrn mojich znalostí a metodológií, ktoré sa počas mojej praxi osvedčili ako najúčinnejšie. Kurzy sú rozdelené do 3 skupín. V prvom level vás učím hlavne ako narábať s elektromagnetickým polom človeka. Samozrejme je tam teória kvantovej medicíny a konkrétne liečenie cez ľudský, čakrový a aurický systém. V druhom stupni sa venujeme viacej teórii a metodológii starej čínskej medicíny s emfázami na meridiany, akupunktúrne body, kde vlastne liečíme poruchy konkrétnych orgánov a zasahujeme až do bunečných sfér ľudského organizmu. Tretí kurz je o doliečovaní, je to hypnóza a hypnoliečenie, kde pracujeme s emóciami, ktoré chorobu spôsobili a zabraňujeme tomu, aby sa choroba vrátila späť. Samozrejme odporúčam všetky kurzy v poradí, ako idú, ale každý kurz je nastavený tak, že po jeho ukončení ste schopní ho uviesť do svojej praxe ako samostatnú jednotku liečenia. Najbližší kurz začínam v pondelok 9. septembra. Je to prvý stupeň, do ktorého ste každý vítaní. A samozrejme je nastavený tak, že môžu ho brať aj začiatočníci. V kurzoch preberám aj anatómiu, aj fyziológiu tela. Uvedím vás do liečenia ako takého, aby ste mali pojem o tom, ako ten náš organizmus pracuje, ako reaguje na choroby a ako ich treba odstrániť. Ďakujem za vypočutie a teším sa na vašu účasť. Dovidenia.